Dobrý večer, takže tento film bude maximálne kontroverzný, bude sa tam nadávať nie trošku, ale veľmi. Jednoznačne uvidíte niečo tak pekné, citlivé, čo ste ešte nevideli. Pripravte sa s morálnym posolstvom, áno. Ja neviem, čo by som dodal, no pripravte sa na najhoršie. Viete, čo my sme neočakávali, že zostanete sedieť. Asi by ste sa nás chceli spýtať, že prečo sme to natočili. Alebo čo? Áno. Chceli? Tak čo, ešte máte chuť, aby sa toto volalo Banská Bystrica film? Myslím, že tieto veci netreba vykrývať a tváriť sa, že neexistujú, treba sa o nich rozprávať, nie? Teda minimálne s tými svojimi deťmi. Ja mám 12-ročného syna a je to asi jediná cesta, aby som ho na tieto veci upozornila ja a normálne sa o tom rozprávať, ako keby to mal zažiť, alebo o tom sa baviť s kamarátmi, alebo proste to skúšať s kamarátmi, nie? Čo bolo to, čo si šňupala cez tú banku? Nechutný práškový cukor, môžete to vyskúšať. A je to dosť hnusné, keď to steká dole tým hrdlom potom. Pani, aké pocity? Áno, špatne však. Súhlasím s vami, absolútne. Viete čo, ja som sa napríklad včera som to videla prvýkrát včera v Bratislave a strašne som sa smiala, lebo mi to prišlo vtipné, pretože som videla svojich kamarátov, ako hrajú. A musím povedať úplne úprimne, že ja som nespala v noci, pretože mne sa to tak nejako celé vracalo a strašne som sa začala báť o moje detstvo. Boli sme svedkami skvelej premiéry filmu Bratislava Film v Europa Cinemas v Banskej Bystrici za účasti tvorcov aj hercov. Nie je to prvý a predpokladám, že ani posledný krát. Kedy pripravujete najbližšie takéto ďalšie premiéry? A za to nebolo prvýkrát. My len v tomto roku v podstate sme privítali, myslím, že je to už 6. akcia. On to začalo ešte na začiatku roka Tangom s komármi, potom to pokračovalo Pokojom v duši, českými premiérami, naposledy Nedržaný sľub spojený s narodeninami Multikina. Takže v podstate to býva celkom aj bežné. Takýchto akcií urobíme niekoľko do roka. Už aj na jeseň tohoto roka sú pripravené nejaké slovenské a české filmy, ktoré pôjdu do premiéry. Ale poviem na rovinu, že všetky tieto veci sa dohadujú skôr na poslednú chvíľu, to znamená, máme niečo v pláne, ale nehovoril by som ešte nejaké konkrétne termíny, ono treba si sledovať ten program toho Multikina, viete, že je týždňový a že sa operatívne prispôsobuje požiadavkám diváka a určite sa tam včas objaví tá informácia o tom, že zase je nejaká takáto premiéra a zase k nám niekto príde. Práve sme dopozerali Bratislava Film, nový film. Prečo podľa vás by mal osloviť napríklad aj Banskobystričanov? No tak prečo? V každom prípade treba, aby prišli do kina a si to pozreli a potom pochopia prečo by si to mali pozrieť a prečo by to malo osloviť divákov. Mňa v prvom rade oslovil ten nápad, tá myšlienka, pretože bola dobrá. A som veľmi rád, že sa aj dotiahla do zdárneho konca, o ktorom som teda ani zďaleka netušil, že to bude takto, ako to je fakt. Banskú Bystricu vnímam veľmi dobre. Banská Bystrica je mesto, ktoré mám úprimne rád. A to myslím úplne vážne, pretože tu mám aj niekoľkých priateľov, známych a tak. No a musím sa priznať, že ja som mal šťastie na veselých ľudí a na dobrých ľudí. Takže pre mňa Banská Bystrica je pekná, príjemná a veselá. Takéto filmy sa doteraz neobjavovali na plátnach. V tomto je určite novátorský. Je to dobre pre kinematografiu? Tak na slovenskom plátne sa objavovali, ale nie v slovenských filmoch, v zahraničných filmoch a nemôžeme sa tváriť, že sa tu nedieje proste to isté a je to podľa mňa veľmi dobré, pretože sú to témy, o ktorých sa musí diskutovať a nemôžeme sa tváriť, že neexistujú, pretože oni potom existujú na tých uliciach a my rodičia sme potom veľmi prekvapení, že naše dieťa umre. Keď ste dostali ponuku zahrať si v tomto filme, oslovila vás hneď na začiatku alebo ste zvažovali dlho? Hneď na začiatku pre jednu vec, mne sa páčil scenár, pretože po dlhom čase som čítala scenár, ktorý nebol literárny a nemala som pocit, že keď hovorím tie vety, že mi to píli uši aj mne samej, hej, že vlastné uši sa čudujú, čo z tej huby vlastne lezie. A tu sa takto rozpráva. Neviem, či u vás v Bystrici vy hovoríte mäkšie, u nás v Bratislave rozhodne, hej, u vás sa rozpráva takto isto, len trošku mäkšie. Takže aj tá píča znie oveľa krajšie z úst niekoho z Banskej Bystrice ako z úst niekoho z Petržalky, to chápem, ale to neznamená, že v tej prapodstate
tí, čo vyrastajú na ulici, sa nechovajú a nežijú takisto. A samozrejme som to prijala hneď pre jednu vec, pretože režisér filmu Kubo Kroner je syn mojich dobrých priateľov a ja som mu robila babysitterku, keď mal 6 rokov. A teraz akože decku povieš, že nie, no tak to ako keby môj syn odo mňa niečo chcel, tak tiež to pre neho urobím. Ale myslím si, že zo slovenských filmov je to asi najlepší, v akom som hrala. Banská Bystrica a váš vzťah k nej. Ako poznáte toto mesto a ako ho vnímate? No, vy by ste sa veľmi čudovali, ale Banská Bystrica je jedno z mojich najobľúbenejších miest na Slovensku a ja tu mám záujmy, o ktorých nerada hovorím mediálne. Mám nadáciu, ktorú som pred rokom a pol založila a tá sa venuje vyslovene len deťom zo sociálne slabých rodín v Banskej Bystrici. Napríklad v tejto chvíli, keď robíme rozhovory, 30 detí z Banskej Bystrice, z azylových domov v mojom tábore, ktorý som im kúpila, zaplatila z honoráru Let's Dance. Akože hovorím to preto, že to je internet, lebo nerada tieto veci hovorím do médií, pretože ja nie som Darinka Rolincová. Ďakujeme veľmi pekne. Bratislava film si budete môcť pozrieť v banskobystrickom multikíne Europa Cinemas už od štvrtku 30. júla.